máme 6 rokov starú figu, a teda dve, a rodili, dokonca dvakrát ročne rodili, a teraz prestali rodiť. Dá sa mi, že vymrzla, a na jar potom, už som myslela, že už nebude tento strom živý, a zrazu vyhnala také plodinky, ale žiadne plody už nedosadili. Čo s tým je? Táto figa má dva problémy hlavné pestovateľské. Poprvé, že je v tieni tejto vysokej borovice. Ona by potrebovala nádherný slnečný priestor. Keď budete vysádať novú figu, myslíte na to. Druhá vec, staré drevo, ktoré tu je, to treba vyrezať. Ona je veľmi prehustená. Keby nebola prehustená, tak by rodila opäť dva a krát do roka, pokiaľ teda v zime nedojde na vrznutiu. No a teraz, čo by sme robili, keď sme tu, to by sme tu boli, hovorím, 3 hodiny. Toto staré drevo dáme preč, to vieme o tom. Môžem to len aspoň takto z vrchu odrezať, aby bolo vidieť, že režem. Nerobte detail, lebo ten detail by som mal vidieť úplne pri zemi, dobre? Hovorím takto, že by to... Staré drevo dáme preč. A čo je hlavné potom, tieto mladé, ktoré sú, opäť sa snažím rezať tak, aby sa mi koruna krásne do kalicha otvorila. Robím tzv. Rez na prevod na konárik alebo výhon, ktorý mi ide do kalicha. V tomto prípade, v tejto istej úrovni, to skrátim takto. Pardon, pôjdeme ešte hlbšie. A toto urobíme na všetkých, ktoré tu máme. Toto prehustuje tieto mladé, ktoré sú úplne husté, tie vyrežeme takto pri zemi. Tam z toho není šanca, aby tam niekedy figa mohla narásť. Takisto tieto bočné, ktoré vám tu prekážem, všetko dáte preč. Ona musí byť nádherne otvorená a spomeňte si na mňa, keď to dokončíte vy, že sa situácia zlepší. Ona bude mať nádherný tvár. Tieto dva pôjdu dole. Tie pôjdu dole, tieto tvár. Tento napríklad, čo tu ste ukázali, to Boris môže zabrať. Tu napríklad režem na prevod, na tento mladý. To je rez na prevod, ten mladý ostal. Tuto máte znova. Toto suché. To len odrežem, ale nerobte mi detail, lebo musím ísť dole, môj zlatý, dobre? Ten kvôli vám. Toto, čo je tu, to presahuje do... Tam sú plody. Prosím? Na tom? Tam sú plody. Aha, áno. Aha, tam sú plody, tak to necháme. Dobre, len keby ste potom nezabudli, keď oberete plody, tak takto hlboko na prevod, na tento prevod. Takto mi to odrežete. Áno, dobre. Vždy na prevod. Toľko to asi.